Takže čau, tu je Agres a chcem vám predstaviť tento môj nový účet, ktorý sa nachádza na CZ2 servery. Ako včera okolo 11. večer som sa dal prehovoriť, aby som začal s týmto novým účtom, tak som začal. No, takže včera večer okolo 11. som si ho spravil a začal som hrať. Ako vidíte, mám tu tých pár elov trojek, 10 elov trojek a tie som tak získal, že ak dostanete tých 10 000 úridia na začiatku, tak som zbieral ako bedničky a tam som dostal tie kable a čo ja viem čo to je, tak som si ich ako vykraftoval. No, čo tu ešte máme? Pozrieme generátory. Ako vidíte, máme tu len dva za tých 5 či 2000 úrka, neviem presne koľko to stojí, dve BL2 a ostatné za kredity. To len tak, aby som mal akože vo vege a tu rýchlo za nejaké tie štíty. Pozrieme si muníciu, tam nič moc, ako nemáme. Ako vidíte, včera som chvíľku boxíkoval a toto je z bedníček, čo som zbieral. Takže tak, no. No, máme tu tých 10 elov trojek, čo som hovoril, trflaxíky zatiaľ iba. No. Poďme sem tento štít ešte. 5 ešte nemáme zatiaľ, radšej som si robil tie elov trojky. Ani raketomet ešte nemáme, ako vidíte. No, a tak no, tak zatiaľ začína hranie a čo k tomu viacej dodať, máme leonovku, liberátora a vegu. No, toto ostatné dosiahneme asi až neskôr. Keby chcel náhodu niekto so mnou lietať, tak v hre sa volám Agres 4EVR, ako ste už ako mohli vidieť na čete. Takže tak no. No, tak toto bude asi z tohoto videa všetko. No a postupom času vám budem ukazovať, jak som sa ako dobudoval ako full účte. Není to nič nejak extra ťažké, len treba trošku zamakať a tak no, treba makať na tom účte. Tak to je zatiaľ z tohoto videa všetko. A zatiaľ sa s vami ako lúčim. Čau.